ona nefungovala. My sme tam také mali vo riadne sklony a išli na jezický pohľadu tam. Na jezický pohľad to bolo za pár rokov. Drevená časť. Hej. Znamená, že musí sa pozorne rezať, nepreháňať to nejak. Hej, toto je pravda, že tu vychádza nám nejak husto. Skúsime takto. Pozrieme ešte raz. Tu keby bola nejaká hruška, ozaj sa zvesí. Ale tu je nejaká náhrada, znamená, že môžeme aj takýmto spôsobom. Hej. Takže z toho titulu tá hruška si myslím, že je tak nie úplne presvetlená, ale dostatočne presvetlená na prvýkrát. Takzvaný rastový rez, lebo jarný rez to je na rast. Na to, že by bola aj úroda, pretože kvet ako nasadený je aj po minuloročnej peknej úrode, kvetné puky má nasadené, len jak bude pokračovať ďalej s tým, že či tie náhradu. Tak jak som hovoril, že ten prostredný bude najvyšší, to znamená, že postupom času odrežeme tento, pretože on už sa vykláňa a bude náhrada zase ten prostredný. Predpokladám, že tak by to mohlo ísť. Hej. Jožko, ale chcem teraz to zachovať, aby mi to neišlo vysoko. Rozumieš, lebo idem do extrémov, hej, proste chcem zachovať určitý korunu. Hej, do určitej výšky. A znižovať korunu. Toto, čo som teraz hovoril, hej, že režeme, po prípade odrežeme tu. Až tu, hej. Ideme hlboko, aspoň 10 rokov s spätným rezom. Aha. Potom tak sa nám vytvorí ten nový obraz. Tieto výhonky. No. Znamená, že prvým rokom máme ich 10. Áno. Teraz prvým rokom necháme ich, aby vytvorili si ten prvý konkurenčný výhonok. Až ďalším rokom tieto ostatné odstraníme a ten, čo potrebujeme my zachovať, áno, tak ho necháme, pretože ten výhonok prvým rokom je bez kvetných. Bez kvetných popencov proste, hej. To znamená, že keď nie je na ňom kvet, zase pokračuje stále vyššie a vyššie. Hej. Tým, že ho necháme až na ďalší rok, už na ňom sa vytvorí kvetný obraz, hej, tak jak toto tu. Toto je už fakticky druhoročný. Tu máme kvetný obraz. Hej. Toto je jednoročný. Tým pádom už ho necháme celý. Áno. Ale toto mi pôjde hore. Ostatné odstraníme. Toto pôjde hore. Áno. Ale tým, že zase si spravíme spätný rez, hej, že spravíme toto, už sme ho znižili. Aha. Ono zase z tých kvetných púkov vytvorí niekde tu a ho znižíme tu. No, to znamená, že zase počítame ten meter, že sme išli fakticky 10 rokov dole, možno 5 metrov sme sa znižili, ale meter zase nám podskočí, za 2 roky nám ten meter podskočí. Kvôli tomu ideme hlboko, aby sme potom mali z čoho tvoriť. Ale tým, že keby, hovorím, sme hneď prvý rok zostrihli, tak zase nám vyrastú, hej. Zase tu prídu 4 ďalšie nové. A my režeme a stále sa nám tvorí len drevo, stále tie výhonky, hej. Snažíme sa rezať takýmto spôsobom, aby konár vytváral sa do boku. Nešiel hore, ale vytváral do boku a vtedy najlepšie sa tvorí kvetný obraz. Do vrchu, toto isté do bočných konárov, hej. Znamená, že ten bočný konár ešte stále nechávam, až sa mi vytvorí tu ten obraz nový. Znamená, že ja ten konár režem až tu. Takže idem spätným,
nestačí odrezať tu, pretože tu je zbytočné. Tu zase len dosiahnem buď tú kytičku, alebo ten nový obraz. Znamená, že stále nejak hlboko. Hlboko idem. Tým pádom je ten konár brzdený, pretože vyživu berie ten konár, potom ja ten odrežem, ale ten už bude mať plodonosný obraz, že ten kvetné puky. Znamená, že toto časť sa snažíme nejak tak zredukovať, pretože tým, že už tu máme ten terminál, toto nám ju vykláňa na jednu stranu. Znamená, že snažíme sa nejak zredukovať a ideme do tej hrušky už tak hlboko, tak jak sme hovorili tam na tej predchádzajúcej. Bol nejaký vylomený konár. Predpokladáme, že ten sa vyhýja. Je to dávku previdné. Ďalšia vec. Budeme ten mať jak náhradu za terminál, alebo potom zase si dopestujeme z toho. Skôr by som bral tento, hej, že by sme, alebo vytvorí sa obraz, zmladí sa tu niekde, hej, že vytvorí sa nejaký nový. Znamená, že pred 4 rokmi, zhruba 5, bolo zmladzované, hej. Tu bolo zmladený ten konár, postúpil hore, pôdu doniesol. Teraz záleží na nás, v ktorej výške by sme chceli udržať ten strom zhruba tej rodivosti. Znamená, že keď ja ho, dajme tomu, zrežem tu, by sme mohli ešte poodbírať. Želi. Že by potom na tej konci nikto tam nedostane. no je predpoklad, hej, že ten rebrík na ten konár dočahne, hej. Je predpoklad. Toto, čo som hovoril u hrušky, že až meter nám zase, hej, A toto stojí, že hore ten mladý, co s tím? Co máš na ním píše? No, To dosť vysoko pôjde. teraz je tu varianta tá, že čo s tým konárom. No, budú taký... To ten vyhoď. To znamená, že keď Na my ho... počni nechaj ho. No, tak. Keď my ho zrežeme tu už nám zahusťuje v tej časti. To znamená, že ja ho vyhodím úplne hej, a máme to väčšie. Toto už tu predpokladám, pretože tu nám vytvoril ten plodonosný obraz. Je tenký prúd, keď bude nejaké jablčko, bude sa snažiť zvesiť. Tak jak sme hovorili u hrušky, u jabloni to platí tiež, že tie, čo sa nám fakticky zvesujú, alebo idú dole, alebo ležato, hej, tie konáre lepšie rodia, jak tie, čo idú do vrchu, pretože oni sa snažia byť ako prirastkom. Už je zlomený, tak už. Tu takisto treba cítiť. Bude tam nejaký ten plod, buď ho odstraní na budúci rok, pretože ten konár už je, by som povedal, že až veľmi toho roku rezaný. Hej. To znamená, že keď ešte som toto odrezal tu, tak na mnaženie 2-metrových výhonov. Znamená, že keď aj
by som povedal, že odporuje si to, hej, toto, čo som hovoril, že sú bežné konáre, že treba jeden odstraniť, tak v tom prípade to necháme tak, pretože ku každému stromu treba pristupovať nejak tak, jak Individuálne. individuálne.